Ahojte, dnes si ukážeme jednoduchú rozcvičku krčnej chrbtice. Veľmi dôležité u týchto cvikov je postavenie pliec. Snažíme sa ich držať čo najďalej od uší, pritom ukláňame hlavu tak, aby sa nám brada ani nepohla zo svojho miesta a do úklonu je vždy výdych, nádych je späť. Pokiaľ sa nám brada hýbe, môžeme si takto dať prst na bradu a urobiť čistý úklon, ale pritom stále držať ramena čo najďalej od uší. Tak, budeme pokračovať druhým cvikom. Jednoducho len otočíme hlavu a oči idú v smere pohybu s výdychom. Nádych späť a opäť výdych, oči, hlava a brada samozrejme tiež čo najďalej. Vrátime späť. Potom pokračujeme opäť úklonom, ale pomôžeme si rukou, dáme si ju takto za ucho, takou vidličkou cez ucho a urobíme úklon. Opäť sa snažíme, aby tá brada zostala na mieste. Dostaneme sa do takého miesta, kde nás bude trošičku ťahať sval na ľavej strane momentálne. Chvíľičku tam vydržíme, nadýchneme sa, vydýchneme, trošku môžeme ďalej zaťahnuť a tento cvik budeme opakovať 3-krát. Potom s nádychom je veľmi dôležité vrátiť sa späť. Samozrejme na druhú stranu to isté. Za hlavu, úklon, výdych. Dostaneme sa do ťahu, nádych a opäť výdych. 3-krát zopakovať a s nádychom sa vrátiť späť. Tak, ďalšia varianta týchto cvikov. Ruku si dáme takto cez hlavu dozadu na záhlavie, tak aby ten lakeť bol asi na úrovni nosa. Otočíme v smere tej ruky, oči sa stále pozerajú zatiaľ na lakeť, ale potom dáme nos smerom na bedrový kĺb. A je to opäť s výdychom, chvíľočku tam zostaneme. S nádychom nič a s výdychom trošičku pritiahneme tú hlavu, budeme cítiť ťah svalov. A opäť veľmi dôležité je vrátiť tú hlavu späť s nádychom až do tej pôvodnej pozície. A na druhú stranu to isté. Nádych a potom je výdych. Nos veľmi pomalý tento cvik. Nosom k bedrovému kĺbu. Chvíľočku tam vydržať. Opäť nádych, výdych. A s nádychom vraciame sa späť do pôvodnej pozície. Tak. A ďalší cvik. Spojíme si prsty. Tú maličkovú hranu dáme za šíju, doslova zaťahneme lakte čo najďalej dozadu. A teraz s výdychom opäť pohľadom očí pozeráme čo najďalej, akoby za tie ruky. S nádychom vrátime sa späť a s výdychom opäť do druhej strany. Nádych späť. Pri týchto cvikoch nesmiete cítiť bolesť, musí tam byť taký jemný ťah, ktorý môžete potom pravidelne zvyšovať. Pokiaľ ten ťah už nebudete cítiť, môže byť, že ten cvik nie je urobený dobre. Tak najlepšie je tieto cviky opakovať tak 2-krát za deň.